Čo to tá baba bľavoce? Viete vy vôbec, čo je to naša kapela? A mne nemusíte vysvetľovať. Nič neviete, ja vám to poviem. Nevideli sme sa 25 rokov a ja len zavolám, hoci o polnoci a všetci vstanú a idú, milostivá pani. Aj keby mali vstať z mŕtvych, tak idú, lebo to nie je obyčajná kapela, to je... No povedz mi viac. No to, Herminka, to sú naše ideály. Správne. Ideály našej mladosti. Áno, áno. Symbol nášho priateľstva a všetkého dobrého, čo v nás bolo a čo v nás zostalo. Tak to bolo teda pre ideály. Čo si tu vystráľal, ty? Čo vyviedol? No? Adolf? Pochvál sa. Urazil som zväz žien. Ty sa ešte smeješ? Jaj, nesmej, Herminka. Žána, nesmej sa. Pán doktor, začal básniť. O polnoci v posteli. Mladosť, ach mladosť, život je krátky, vracia sa mi z piatky zadnými vrátky. Tým začal. A nech vám povie, ako skončil. Zobrali ho SMBáci. Budil verejné pohoršenie. Čo bol nacenganý? No keby nacenganý, pán doktor. On bol nahý, úplne nahý, o 10:00 večer na námestí. A tomu prosím nestačilo. Taký, aký bol. Pozdravil predsedkyňu Zväzu žien súdružku Dvořáčkovú práve keď išla zo schôdze výboru. Čo som mal robiť, keď som ju stretol? Zalieš pod zem! Ani s domov kanálom! Keď sa tam prúdiš, pohne! A to ešte nie je všetko. Chodieval sa kúpať s dievkami z internátu do zatopeného kameňolomu. Skákali tam nahaté do vody a on s nimi. Myslel si, že sa mu vráti mladosť akurát. Oni ho, prosím, okradli a zmlátili do modra. Tie dievčence? Ale čo vy, dievčence? Vy, cigáni. Bola tam s nimi a jedna cigánka, tak to využili. Taká to bola spoločnosť. Cigáni a prostitútky. Ale za to dobrovoľné darkyne krvi. To mi povedali v tom internáte, takže sa im to prepieklo. Na druhý deň odovzdali krv a skáču si veselo ďalej. Prosím, to ešte nie je všetko. Oni ho okradli a on to neoznámil. Tá Šarkeziová. Tá cigánka ho nahovorila. Prinesla mu kytičku kvetov a pozvala ho medzi Rómov a on trúba Jerichovata šiel. Teraz sa po celom meste, prosím, hovorí, že nováček má niečo so Šarkeziovou. No, to sú tie vaše ideály. Pán Kubelík, čo na to poviete teraz? No, tak sa vyjadrite. Pinďas, Šána. Nie je ten kameňolom? Na konci mesta také triky. Ado, to je všetko pravda, čo tá pani vravela? Ale chlapci, o tom ťažko hovorí. To sa musí prežiť. Pri
Prišiel som tam náhodou, mali gitaru a spievali nejakú cigánsku pieseň, smutnú a krásnu. V tom tichu prostred lesov a skál, kde nie živej duše. A tu na človeka z ničoho nič padne varí kúsok nekonečná, alebo čo? A naraz všetko chápe. Všetko tu. Krásu a pominuteľnosť. A zatúži aspoň na chvíľu zastaviť čas a niečo krásne vykonať. Tak si sa vyzliekol do nás. Prečo by nemohol? Taký krásavec. Lebo je to, prosím, nemravné, prosím, a grobianské. Prosím, alebo chcete povedať, že je to správne? Veľmi správne. Absolútne. No tak počujete, toto, pán doktor, hanba, škandál, pre celý okres a títo tu hovoria, že je to správne. No ja, aby som pravdu povedal, ja Ada chápem. Čože? Vy tu jeho nehanebnosť schvaľujete? Chápem. No dobre, ale kde je potom, prosím, morálka, prosím, a zákon, ako hovorí súdružka Dvořáčková, to ne, socialistické spolunažívanie! Ha? Prosím. Keď to urobí mladý, má na to právo, ale takýto... Aké právo, prosím vás? Aké právo? Mladí majú všetko. Peniaze, zdravie, sex, šport. A čo máme my? Zapchaté cievy, vypadané zuby, špitály, nevďak, nepokopenie. My nemáme nič. My nemáme ani vlastnú podobu. A vy nám to budete rečiť o právach mladých? A čo by ste chceli vo vašom veku, čo? No, milostivá pani, mne by stačilo, keby mi požičali na pár dní parlament. Ja by som vám ukázal, čo je to úcta k starobe. Stačilo by 10 paragrafov a bol by poriadok. Neuvoľníš starému človeku miesto v električke, pokuta 200 korún. A okradne starého človeka v obchode 500 korún. Herminka 500 korún. Ak príjmeš od starých rodičov peniaze, hoci si zárodkovo činný, 1000 korún. minimálne a v prípade opakovania verejný výprask na námestí za účasti školskej mládeže. A ďalej, ak odložíš rodičov do starobinca, Zastreliť. 6 mesiacov polepšovne, nepodlienečne. A ďalej, každý rok bude vyhlásený Medzinárodný deň starých mužov pod záštitou ministerského prezedu. Hudba, tanec, výlety loďou, skoky do vody. Podvedení Vada Nováčka. Okružná jazda, milostivá pani, okružná jazda. Po vinárniach, povinná návšteva nočného podniku. Zrušíme starobínce a narobíme z nich nevestínce. Mladí sa nebudú môcť dočkať, aby už boli starí. Ty mi to zvrhlík mi